všade, kde sme boli, nás ľudia tak vítali. Boli tam ľudia, ktorí plakali od šťastia. Bola tam pani, ktorá som nevedel stále je, ktorá má 600 dní, každé ráno mi vypisovala na Facebook a každý večer, že aby som mal pekný deň a všetko úžasné. Veľmi dobrých ľudí som stretol. Ja dávam veľkú šancu Slovensku. Musí táto vláda vydržať a musí tých dobrých ľudí, ktorí sú na Slovensku, udržať a ukázať im, že tu existuje právo, spravodlivosť, ústava a zlí ľudia nech idú na výlet do iných krajín. Pán doktor Harabín, samozrejme pán doktor Harabín pomohol v tých ťažkých časoch, podporoval ma, snažil sa tiež jednoducho ukázať ľuďom, že tu bolo veľké narušenie ústavy. Takže ja týmto pozdravím pána Harabína, ďakujem veľmi pekne, boli ste jeden z tých, ktorí sa snažili mi pomôcť. Ďakujem pekne.